Vážení kolegovia, ja sa vám veľmi ospravedlňujem, strašne ma bolí zub, ale túto tému naozaj považujem za veľmi dôležitú. Už tu padlo zo pár mien a dovolte mi, aby som k ním jedno pridala. Dnes vám porozprávam príbeh o jednej odvážnej žene, o policajtke, ktorá konala zákonne a ktorej za to chceli jej mužskí kolegovia policajti rozkopať, aby som neklesla na ich úroveň, tak rozkopať jej genitálie, poliať auto benzínom a to auto podpáliť. Keď zistili, že ju nezlomia, začali ju protizákonne trestne stíhať. Viete, aký je to pocit sedieť doma chorý a čakať, kedy vám vaši veľa vážení kolegovia prídu rozkopať dvere? Neviete a chvála Bohu za to. Keď v príbehu Harry Potter a Kameň múdrcov Dumbledore rozdáva posledné body, počtom najmenej dostane Neville Longbottom. Ale sú najhodnotnejšie, lebo najťažšie je povedať vlastným kolegom, že sa mýlia. Preto vás prosím, zapamätajme si meno Diana Santusová, ktorá bola odvážna vtedy, keď odvaha bola veľmi drahá, ktorá aj so svojím tímom postupovala čisto zákonne a to napriek tomu, že ju vlastní mužskí kolegovia policajti chceli fyzicky zlikvidovať. Ďakujem.